Prichádzajú opäť temné časy? Uhádnite krajinu. Ľudia, ktorí nie len, že neurobili nič nezákonné, ale naopak, roky sa snažili pomáhať nám ostatným, aby sme počuli pravdu. A ktorí sa starali o to, aby sme mali budúcnosť. Pritlačili ich o zem a bijú ich. Odvedú ich na políciu a pod nátlakom ich prinútia podpísať výpoveď očividnými klanstvami a svedectvami proti ním. Na základe tejto výpovede sa začne trestné konanie. A je jedno, kto ste, slobodná matka alebo dôchodca. Len nedávno, 12. decembra, keď táto krajina oslávila Deň ústavy, orgány činné v trestnom konaní nehanebne ústavu opluli. Chválili sa tým aj v médiách, aby ostatným ukázali, kde je ich miesto a kto je v tejto krajine pánom. Stalo sa to, ako už mnohí tušia, v Rusku, kde boli bývalí účastníci hnutia Allatra nezákonne zadržiavaní a šikanovaní. Viac ako jeden deň. Proti mnohým z nich boli začaté trestné konania podľa vyššie opísanej schémy. Jedna osoba bola ponechaná celé predbežného zadržania. Je to príklad zjavnej nespravodlivosti, ktorá sa deje s tichým súhlasom väčšiny. Mimochodom, metódy práce sú úplne skopírované od neslávne známeho gestapa. Pomínate si, čo sa stalo v 30. rokoch, keď celý svet zatváral oči pred bezprávím, ktoré sa dialo v Nemecku. História sa opakuje. Pre informáciu, medzinárodné spoločenské hnutie Allatra je dobrovoľnícke hnutie združujúce účastníkov z viac ako 180 krajín sveta. Je mimo politiky a mimo náboženstva. Hlavným cieľom je skúmať a riešiť klimatický problém. Ako je možné, že v civilizovanom svete sú účastníci hnutia pozývaní na konferencie OSN? Ich činnosť je schválená na najvyššej úrovni a vyjadruje sa vďačnosť za to, že sa ľudia z vlastnej iniciatívy venujú takej dôležitej veci a niekde sa ľuďom vysmievajú. Prekračujú zákon a splachujú ich práva do záchoda.